hrať Zero Caliber. Táto hra je nová, akože aj nie úplne nová, ja ju mám novo zakúpenú, takže kúpil som si tu, no neviem, to nič. No takže táto hra je ako niečo ako Crossfire, dá sa tu liesť, sú tu zbranie, ktoré sú tiež dosť realistické, sú tu kampane a taktiež sú tu aj zombíci, takže dneska si zahráme nejakú tú kampaň. A keby keby chcete, aby som tiež natočil, aj part 2, takže áno, part 2, tak napíšte do komentárov a dajte like na toto videjko. A keby chcete, aby som zahral si aj zombíkov, tak môžete aj to napísať do komentárov. Dobre. Vidím, že Matúš odomkol nejaké tie nové one od Canyon. Je tu, že Frostbite. Je tu, že No Man's Land. A dneska dáme, že Operation No Man's Land. A to nemá žiadne one. Že to musí byť ľahké. Takže dáme, že napríklad, že Frostbite. To som ešte nehral. Fú, dobre. Takže... Kde je gločík? Aha, mačetka. Tu si zoberiem. Oho. Čo také tu je? Aha! Kde? Tento. To je redot. Tuto je budem potrebovať, nie? Ale budem. Vieš čo, ja si vymením za túto. Nevadí. Ale ideme. Toto nevadí, že ono. To nevadí, že mám, že? Zaprišiel sa, nie či Blue? Aha, Blue! Bluinko, pozrel do videjka. Vlastne, ty si papagaj, to nič. Oh. Čo Matúš? Však mne nevadí, že mi hryzol mobil. On je môj obľúbený, on si môže robiť všetko, čo chce. Ľudia, nemyslím to tak, že nemám rád Sunnyho, aj ten je zlatý. Čo? No, Blue už povedal, že Viku. Ja aj stratil sa mi Green Dot. Ja ten Green Dot proste niekedy nevidím. Áno, kúkúk, áno. Môžete už povedať aj ahoj. Keby si vedel. Destroy full... Jaj! Dobre. To je no. Destroy fuel tanks. Pýta sa, že čo mám na hlave. Tento gločík je nejak presný. Ľudia, to je Blue. To je Blue. Ale Vika tu není. Ja tento Glock budem používať celú misiu.
Fúha. Idem hore, idem hore. A ľudia, jak som hovoril, že bude môj obľúbený, nemyslel som to tak, že nemám rád Sunnyho, dobre? Mám aj Sunnyho rád, ten je tiež moja zlatá. Oh. Oh. Potrebujem posily. Oh, ne. Blue, prosím, ticho. Oh. Oh. Oh, ne. A málo HPčok. Však to chcem. Ten real shield si nezoberiem. Ten ani náhodou. Však na čo? A toto je budem. Do prdele. Nedá sa prepnúť mod, ale dá. Koľko má nábojov? Škoda. Ne. Jak to, že sa mi minuli tie náboje tak rýchlo? Najprv zabijem týchto hore, tak nie. Ja sa skryť, musím sa skryť. Musím prebiť. Ale No, daj sem ten shield. To
Ten shield je opečko. Ale strašne ma bolia ruky. Není veľa. Ale... A tak oni čo robia? Hej! Tak to sú idioti. Vôbec je nič smiešné ináč. Odkiaľ? Ajajajaj! Bonk. Kamo? Nebuď blízko mňa, to ťa rozdrčí. Aha. Minigun. Či čo to je? Hej. Odkiaľ strieľajú? Ja som si chcel dať ten shield do huby, ja som zabudol, že to není VR-ko. Alebo why not? Ten shield by som si dal nejak dozadu, ale škoda, tu sa to nedá. Vôbec nič nerobím. Ľudia, vôbec nič nerobím. To sa dá aj normálne slovensky výjsť. Fakt? A ja som to vyšiel takto. Čo, ja to celý čas ide? To je celý čas rebrík. Tu je celý čas rebrík, ja som to vylezol jak nejaký idiot. Ale ne. Jaký je dobrý hiding spot. Ale... A počkaj, to som už zasieknutý. Keby pôjdem že dole. Ja už neviem výsť von. Ja však to musím. Ja skočím dole, lebo... Oni ma potom nebudú vedieť trafať. Ne, ja som kúk. Ja tu musím zostať. Zabijú ma. Tu sa dá? Jo! Ja mám aký dobrý spot. Tak nemám. Počkaj, tu môžem takto stať, nie? Musím si zastaviť hru, lebo... Keď sa to dá. Ešte tak, lebo tuto, keď som tuto safe, ja si vypadlo slúchatko z ucha. Dobre. Mám slúchatko. Pozri, jak rýchlo viem liecť. Haha, chlapi, vy nie ste safe odo mňa. Ty kokso, fakt som si mal nechať tú snajperku. Jaký výbuch tu je. Chcem ísť do vrtuľníku. Čo tam robíš? Nechceš všetko popartovať. A čo mám robiť teraz? Go here to leave the zone. Jaj, to je aká dobrá masáž na mojej hlave. Mám nový rank, Matúš. To bolo ľahké. Matúš! Bolo to jaké dobré. Ne! Matúš, pozri, čo som odomkol. Matúš, pozri, čo som odomkol. A počuješ, ty som rád. Moja hlava. Dobre, ľudia, to bolo všetko. Toto video má 14 minút, bude to má možno dlhšie. Takže majte sa dobre a dajte like na toto video, keď chcete part 2. Dovidenia! Wahoo!